Prechod zo športu do novej kariéry nie je len fyzická zmena, je to aj mentálna zmena. Ako športovec bola vaša identita, rutina a ciele hlboko spojené s vašim športom. Takže je úplne normálne cítiť neistotu, tlak alebo dokonca stratu smeru, keď sa táto kapitola mení. Ale práve tu prichádza na rad vaša najväčšia sila. Vaša myseľ. Šport vás už trénoval byť odolným a húževnatým. Viete, ako zvládnuť neúspechy, zostať disciplinovaný a pokračovať, aj keď sú veci ťažké. Kľúčom je aplikovať tú istú mentalitu na váš kariérny prechod. Namiesto toho, aby ste zmenu videli ako stratu, začnite ju vidieť ako novú výzvu. Rovnako ako v športe, pokrok si vyžaduje čas. Nebudete mať všetko hneď vymyslené. A to je v poriadku. Motivácia nie vždy príde ako prvá. Akcia príde prvá. Ďalšou dôležitou časťou je adaptácia. V športe sa neustále prispôsobujete novým situáciám, súperom a podmienkam. To isté platí. Buďte otvorení učeniu, skúšaniu nových vecí a vystupovaniu z vašej komfortnej zóny. Prostredníctvom AI kompasu športovca môžete nájsť vedenie a podporu, ktoré vám pomôžu zostať sústredenými, budovať sebavedomie a prechádzať touto transformáciou s jasnosťou. Vaša kariéra sa možno mení, ale vaša myseľ zostáva vašou najväčšou výhodou.